Ahojte milí priatelia na Facebooku. Collegium Warburg 415 by vám chcelo predstaviť svoje nové CD Stabat Mater od Nicola Bonifacia Logroscina. Je to neznáme dielo, neznámy skladateľ, ktorý žil v Neapole a toto dielo venoval Brnu. My sme si dovolili to nahrať s našim ansámblom z Osenca a s vynikajúcimi spevačkami, ako je Johanna Zachhuber a Katarína Kurucová, Fritz Kircher husle, Stano Paluch takisto husle, Jan Prevozník violone, Gerswind Oldhoff viola a Marek Čermák čembalo a ja ako umelecký vedúci. Tento projekt vznikol za podpory Fond na podporu umenia a takisto aj našich priateľov, ktorí podporujú naše diela, ktoré vznikajú na tejto pôde v Senci. Vzniklo to teraz vo februári a je to zaujímavé v tom, že táto tematika je spracovaná niekoľkými skladateľmi počnúc od renesancie až po súčasnú hudbu. A toto je dielo, ktoré je z roku 1740-60 v Neapole, kedy prekvitala opera buffa. A pri tomto štýle opery buffy, akoby zábavnej opery, vznikali aj duchovné diela, ktoré sa ale nevymanili spod područia buffy a je to veľmi živé, svieže, také malé operné dielo, akoby malá opera o utrpení Panny Márie. Fotky nám urobil vynikajúci fotograf Peter Brenkus, buklet pripravila graficky Zuzana Smolková, nahrávku viedol Tomáš Chren, nahrávať nám prišiel tónmajster a inžinier William Chovanec. Nahrali sme to v Novej dedinke pri Senci, v novom kostole, ktorý má super akustiku. Hráme na originálnych nástrojoch, takže sa nemusíte toho báť. To, že máme dneska CD, nie je to nič zvláštne a poviete si, je to staromodné, ja už nemám CD player. Ale takisto by ste si mohli povedať, ja nepoužívam knižky, nečítam knihy, tak si ich nebudem ani kupovať. Ale nie je to pravda, že knihy majú dneska svoju obrodu, knihy radi čítame, nečítame e-booky. Áno, niekto rád číta, ale niekto má rád naozaj v ruke knihu, papier, listy, akoby toho autora ho má v ruke. Takže berte aj toto CDčko, že to je taká príležitosť mať niečo originálne. Nie nejaký USB kľúč. Samozrejme, my sa tiež modernizujeme a hľadáme pre vás možnosti, ako by ste nás mohli podporiť. Pretože keď si nekúpite naše CD-čko, alebo aj iné CD-čko, ktoré naši kolegovia umelci vydávajú po celom svete a nebudete nás podporovať, vlastne zanikne to, kvôli čomu hudobníci sa vzdelávajú, vaše deti. Takže skúste podporiť, aby sme my mohli ďalej hľadať a prinášať na svetlo Božie, ako sa hovorí, tvorbu na úžasných skladateľov doby klasicizmu napríklad. Toto je rokoko klasicizmus. Ešte som nepovedal, buklet dovnútra o skladateľovi fantasticky napísala Janka Spáčilová z Brna, z Brneckej akadémie. Takže to by bolo asi všetko. Pripravujeme takisto aj buklet s QR kódom, kde bude hudba na stiahnutie. Takže kto si nemôže kúpiť CD, nemá CD player doma, čo máte ešte CD playery, nechajte si ich niekde v pivnici, za 20 rokov ich budeme vyťahovať, tak ako sme vyťahovali gramofónové platne teraz. Takže s QR kódom si budete môcť u nás zakúpiť buklet a vo vnútri bude QR kód, tak to bude chcieť podporiť, môžete aj takýto produkt kúpiť. Zatiaľ ho nemám v ruke, pracujeme na tom, modernizujeme sa, ale zatiaľ sú CDčka u mňa na adrese, na telefóne, nájdete ma, Ján Grigovský, Collegium Warburg, Senec. Pozdravujem vás a prajem vám príjemné počúvanie tejto hudby.
Keď to budete chcieť počuť, recenziu a nejakú uvedenie do života, tak to bude Ľuboš Kovaček vysielať na Radio Regina, alebo myslím, neviem teraz, 1. mája. Takže na Sviatok práce budete mať predstavené naše CDčko, tak počúvajte. Sú to aj objavná symfónia, to som ešte nepovedal na začiatok, introdukcia, symfónia Sláčikova s kontinuum. A naozaj veľmi dievčatá Katarínka a Johana spievajú super, tak si ich príďte vypočuť, podporte. CD stojí 15 €. Pozdravujem vás. Ďalej v popise všetko ostatné.